Ako matka samoživiteľka som zničila tento obraz pre najkrajší úsmev na svete a jej prianie. Mám 88 hodín. Ako to dopadne? Moja challenge oficiálne začína, predtým ma čaká 11 hodín v práci, nákup a až večer sa dostávam k šepsovaniu, takže oficiálne som tento obraz zničila. Predtým som ale musela čakať, kým Nikuška zaspí, pretože som to robila v obývačke. Máme druhý deň večer a ja sa ešte najem. Samozrejme, opäť ma čakala nepríjemná vec a to, kým Nikuška nezaspí. Preto som sa presunula skôr do spálne, kde som riešila skicu za zavretými dverami. Keď už Nikuška spí, presúvam sa do obývačky, kde idem namiešať farbu na podklad. Bude to pomerne dlhá noc, si myslím, a veľa toho asi ani nestihnem. Ako ste si všimli, tak veľa toho nestíham po nociach, keď prídem z práce. Väčšinou sa nestíham ani prezliecť, ale sú to dosť dôležité a malé kroky preto, aby som mohla pracovať čo najefektívnejšie. Posledné opravy a ja som hotová, idem sa vysprchovať. Máme tu nedeľu, kedy sa chystám do práce a je to posledný deň pred dňom detí, keďže pripadol na pondelok. Snažím sa dopracovať pozadie na obraze, robím to v spálni, pretože Nikuška bola dlhšie hore. Častokrát som sa bála, či mi nevbehne. Niekedy to robieva večer, keď mi chce ešte niečo povedať. Bolo to dosť náročné a tu som už naozaj cítila ten stres, či to vôbec stihnem. Našťastie mám ale v pondelok voľno, tak dúfam, že do obedu tomu dám maximum a všetko dopadne tak, ako má. Je opäť pokročilá hodina a ja už na sebe cítim únavu z práce a ponocovania. Idem si ľahnúť. Je pondelok ráno, Nikolka už je v škole, bohužiaľ smutná, pretože im zrušili športové aktivity ku dňu detí. A ja som sa len dala dokopy a od 8 rána som začala pracovať na hlavnom motíve obrazu. Hodiny mi neúprosne ubiehajú a ja na sebe jednak cítim časový tlak a čím viac nad tým rozmýšľam, tak mám o to väčšiu motiváciu ten obraz dokončiť včas, pretože nechcem, aby bola smutná z toho, že im zrušili deň. Štvrť na 12, hodiny ubiehajú, chrbát bolí z toľkého sedenia a v hlave je otázka, či to stihnem dokončiť. Samozrejme, jesť sa musí, tak som si dala pauzu a najedla som sa tu na zvonou. Dvanásť hodín, čakajú ma ešte doplnkové prvky, noha nedokončená. Bude to naozaj natesno.
Začínala som byť časovo celkom pod stresom, ale blížim sa do veľkého finále, chcem dorobiť ešte prvky na pozadí, hodiť tam podpis a myslím si, že celkom dobre to stíham v rozumnom čase. Misia je splnená, aj keď natesno je presne 13:35 a ja sa obliekam a idem po Nikušku. Dovidenia. Mali sme zasekaný. Ahoj. Počúvaj ma, povieš mi dneska, aký je deň? Deň detí. A ja ti poviem, že keď prídeme domov od pani, lebo ideme dneska k nej, Ja viem. tak mám pre teba prekvapenie. Mám pre teba darček na deň detí. Aký, povedz. Dúfam, že sa ti bude páčiť potom. Puška, keďže máš svoj deň, deň detí je, tak som ti spravila niečo, čo strašne dlho odo mňa chceš. No. A poriadne to držíš? Áno. Lepšie sa ti to bude po krajoch držať. Skúsi to po krajoch chytiť. Tak, a môžeš otvoriť oči a pozrieť sa. Ty si mi urobila styča. Áno, styčo som ti spravila. Mami, ďakujem. Teraz si niekde zavesím, uvidíš. Však jasné, nabijeme klinčeky. A vieš prečítať, čo tu je? Family. A tu na? Ohana. A Ohana znamená? Rodina. Áno, tak dúfam, že máš radosť. Áno. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa aj teba. A kde pôjde? Napríklad sem. Toto je presne ten moment, tá radosť, kedy vám je jedno, že vás bolí chrbát, alebo že ste nespali. Tak čo myslíte, ako som to zvládla? Napíšte mi kľudne do komentára a ak sa vám takéto video páčilo, nezabudnite dať odber a like. Vidíme sa na budúce.